Určite neobídeme jeden z výlovov, ktoré v tomto období prebiehajú. Navštívili sme Golianovo. Nachádzame sa na vodnej nádrži Golianovo. Je to štandardný výlov kaprovitých rýb. Ako si môžete všimnúť, tak momentálne lovíme majoritné množstvo kapra. Je to kapor kategórie K3, priemerná veľkosť je do 2 kg. Takisto sa v tejto nádrži nachádzajú dravé ryby, ako je šťuka, sumec, zubáč a takisto máme vlastne v zmiešanej obsádke aj amura a tolstobika. Kapor a dravé ryby idú na zarybnenie, to znamená, že zarybňujeme naše rybárske revíry a amur a tolstobik sú určení na vianočný trh. Vodná nádrž Golianovo sa samozrejme spúšťa niekoľko týždňov. Ten proces musí byť plynulý, aby ryba postupne schádzala do najhlbšieho miesta. Najhlbšie miesto je pred výpustom. Výlovy sa aj preto snažíme realizovať v jesennom období, aby sme predchádzali nežiaducim okolnostiam, ako je napríklad vysoké teplo, ktoré je nevhodné pri manipulácii s rybou. Preto vlastne tieto nádrže, prípadne rybníky, lovíme až v jesennom období. Tým, že je voda studená, ryba sa plynule sťahuje do hlbších miest a postupne ako rybník alebo nádrž spúšťame, táto ryba plynule schádza dole do najhlbšieho miesta, z ktorého následne vieme vyloviť alebo spustiť do loviska. Výlov prebieha štandardným spôsobom, to znamená, že sa ryby spustia dole do loviska. Lovisko je miesto, z ktorého sa následne ryby nakladajú. Môžete si všimnúť, že na tomto výlove máme samotnú mechanizáciu, nachádza sa tu tzv. Mechanický keser. Je to veľký podberák s navijákom, pomocou ktorého nakladáme ryby zo siete. Následne tieto ryby vypúšťame do tzv. Brakovacieho žlabu. Tento žlab v podstate slúži na to, aby sme ryby pretriedili a po pretriedení sa ryby pomocou nakladača nakladajú na samotné kamióny. Kamióny máme samozrejme upravené na to, aby slúžili na prepravu rýb. Sú tam prepravné bedne osadené kyslíkom a tieto kamióny následne tieto ryby rozvážajú do jednotlivých rybárskych revírov, prípadne sádok. Vďaka tejto mechanizácii sa nám darí s rybou manipulovať veľmi rýchlo. Sme schopní v priebehu pár minút rybu dostať z loviska, prípadne zo siete na žlab a následne vlastne pomocou toho nakladača na jednotlivé bedne. Takže tento proces tým, že sme ho zmechanizovali, sme ho veľmi urýchlili a tým pádom sa snažíme k rybe byť čo najšetrnejší.